Kde sme? Ale ako sa to tu volá? Že? Lezná studienka. A veď ty to vieš. A máš nové triko na sebe? Super. Z Daisy. Steluša, ty čo skúšaš? Potok? Táto dareba nám dneska spôsobila veľkú nepríjemnosť. Prvýkrát sa Steli poprhlila na žihlave. Takže sme tu mali ohromný krik. A plač samozrejme. Každý jeden musí byť v tomto svojom vlastnom dobre. Nesmiete byť naraz, aby ste sa neudreli. Jaj! Chceli sme ísť aj na lanovku, ale zistili sme, že je nejaká pokazená. Vôbec tu není taká tá šnúra, na ktorú si sadnete. Takže bohužiaľ, tentokrát z lanovky nič nebude. Ale budeme pohľadkať oslíka. Áno, ideme ešte za zvieratkami. Dnes máme taký plný program. Sedeli sme tam na lavičke a išli sme hrať aktivity, tak? A zrazu stala strašný krik. To ma pícha, to ma páli. Ja som si myslela, že to je z takých pilín, čo tam boli na zemi. A ona to nebola, to žihlava. Takže máme za sebou prvé popálenie so žihlavou. Strašne plakala, kričala. Našťastie potom už keď to bolo neznesiteľné, tak mliečko ešte pomohlo. Takže ďakujeme za tento dar od prírody. Kde sme? Na chalase. Steli, tak čo máš ty teda? Čučoriedkové gule s makom. Mama má tradične halušky. A baba Marta asi strápačky? Áno. Pán diviak. Pán diviak. Ten má ale zubiska. Ako ste videli, tak sme sa zastavili na salaši v Stupave, tu sme boli už viackrát. Došli sme sem, pretože potrebujeme nejako zabaviť kočence a pozor! Poviem vám, že som rada, že sme si dali medzi deťmi prestávku dlhú. No, tam radšej nie. Tam radšej nie. Šmiklavky sú totálne rozhorúčené, takže musíme na to dávať pozor. Poď sem, chyť sa ma. Hej, rúb. Lebo deti v rovnakom veku asi nie sú úplne najlepší nápad. Akože na jeden deň, na týždeň, tak to je iné, ale nastalo. Nebude ťa to páliť? Dobre, idem ťa povedať. Z každej strany niečo. No nič, ideme hľadať teraz oslíka. Už sme boli pri ovenkách. Ideme teraz hľadať oslíka, ale nikde tu není, takže neviem, no. A máme dneska takýto prostý deň, lebo je teplo. Tak sme sa to pokúsili využiť, konečne, že je teplo, ale zase je také teplo, že nie že 27 stupňov alebo niečo, ale rovno 37, takže dneska trošku horíme. Pán Kohút, dobrý deň. Dobrý. Jaj, dievčence majú siestičku. Oddychujú. Hladkáš ovenku? Super. Môžeš. Aký to je pocit? Dobrý. Keď sme tu boli vtedy, tak si strašne plakala, si sa ich bála, pamätáš? Teraz sa jej bojíš? Nie. Nie, že? Sa niekto postavil. Ona ako sa pretiahla, wow. Pozor, možno bude aj píšať, aby nás neočúrala. Poď upozor. Krásna. Lebo mi neukáva teraz mapu. Počúvaj ma, došla nám sem ovca. My tu máme kameru. Normálne nám ovečka prišla, že? Sem došla a ona žere tú šľubku, vieš? Ježišmaria, ty aj prskáš trochu. To už tu to není moc dobre, poď sem. Ahoj. Počkaj chvíľočku. Ahoj, maličky, dobre. Tu buďte. Ako máš? Ja čokoláda a jablko. Priatelia, ja vám teda poviem, že som úplne grogy, totálne. Mať dve deti so sebou na celý deň v rovnakom veku. Ty si spomeniem na tú vetu, čo hovorí pán Kraus, že hovorili nám, že sa vyhrajú, že máme mať deti blízko pri sebe.
No ale není tam nikdy ten starší, kvázi múdrejší, ktorý by to tam trochu korigoval. Takže majú podobne hlúpe nápady častokrát, ktoré musíte proste na to dať pozor, aby si niekto neublížil alebo niečo. Takže musíte byť stále prítomní. Ale bola tam nejaká pani s deťmi a tie proste úplne tam nikto nesledoval. Tie si tam lozili po tých kleských kameňoch, nikto tam proste na nich nedozeral, tak to mi príde vždy také, že Ježiš Maria, sa za to chytám za hlavu. Samozrejme, každý má svoj spôsob nejakého proste nejakej výchovy alebo nejakého starania sa, ale vždy keď vidím takéto, že sa tam debatujú a deti tam hodinu lietajú po všelijakých takých hrôzostrašných povrchoch a nikto na nich nedozerá, tak to ma vždy tak prepadne taká panika z toho. Ale hovorím, no komu ako sa chce, tak nech si to tak robí. Každopádne musela som dávať pozor, lebo keď máte aj niekoho koho musíte strážiť, že to nie je vaše dieťa, tak musíte ešte trikrát toľko dozerať. Pretože pri tom vlastnom dieťati máte už to tak aj trochu zmapované, viete, čo si asi môžete dovoliť, viete, čo si asi ono dovolí a tak ďalej. No a potom najväčší problém natáčanie, teraz som taká oklieštená v natáčaní, preto aj častokrát teraz tam možno uvidíte všelijaké divné prestrihy a tak. Bohužiaľ, inak sa to aktuálne nedá. Strašne obmedzujúce a strašne toho človek v strese. Aby niečo neurobil, čo niekomu môže vadiť. Možno toho bolo aj pomenej, ale musíte mi to odpustiť, lebo pre mňa je proste prioritou to, aby som v poriadku vždy doniesla to moje dieťa domov. A keď mám ešte navyše teda niekoho iného dieťa, tak o to je to väčšia zodpovednosť. A je to proste taká priorita. Takže snažím sa čosi aj natočiť, ale ide to sťažka. Lepšia pasáž bola s pani ovcou, to bolo strašne smiešné. Ani sme nečakali, že tam dojde a zoberie tie šľúbky z toho melóna, ale stalo sa potom. Celá deka je oclin, to musím dať hneď oprať. Ďakujeme, že ste si pozreli dnešný vlog, budeme sa na vás tešiť aj na ďalšie dni. Teraz budeme mať Marek voľno, tak hádam niekam vybehneme. Budeme radi, ak si pozriete aj tie nasledujúce vlogy a tešíme sa na vás zase zajtra. Pa, pa.